Toto je čili paprička, maďarská, štiplavá, ignorujúca. Si daj radšej naraz, lebo... Viac ako minule, či menej? Jau. No čo? Minule to bolo viac? Ja neviem. Jedol masné predtým a samúčka? Mali diviak. Ty jebe. No, od 1 do 10. 10 je najviac čiplava. Toto je koľkatka? Sedmička. Sedmička? A máš ešte rezervy. Musím mať lepšie výkresky na rezervu. Šetri si vodu. Čo cítiš? Jazyk, pery alebo čo? Všetko. A najviac čo? Jazyk? Jazyk? Budeš zdravý aspoň. Môžeš chodiť bosý do decembra. Jau. Ešte jednu? No. Au. Koľko ešte? Pol chvosta? Dobrá bola. Takú si dajte. To vám radím. Takýto pekný ten stek toto trpať, on. Papol. Večer budeš jesť guláš ani nebudeš vedieť. Čo je? Nie to štípe. Minule viacej vody vypil, že? Vádi som vypil, lebo bola celá. Kamaráde. Čo, nepotrebuješ viacej, lebo to neštípe toľko, že to je iba sedmina. A tá minule bola koľkátka? Neviem. Od 1 do 10. Si pamätáš, či ťa viacej huba štípala? Divina. Devina? Predsa. Keď je niečo najviac, tak je to najviac. Len tam ešte má na stromčeku, aha. Len tu si zajec, to je taká peťka. Tú červenú. To je tiež maďarská. Nemám slov, bracho. Dobrá bola. Nemáš? Nemám slov. Bola papiči. To bola čokoládová. Tak sa volá. Čokoládová.
Som sa zapotil, bracho. Nezapocím, neboj sa. Jo. Stačil, bracho. Chodíš jak ono, motor. To tie blomby vyťahal on. Čo? Že preto sa smeje.